Keď si kameraman, potrebuješ vidieť, čo točíš. A práve preto potrebuješ náhľadový monitor. Predo mnou na stole leží veľmi zaujímavá a stále horúca novinka. Je to náhľadový monitor od značky Symbol. Označenie má ZO600MS. Napísali mi z tejto firmy, že čau Maťo, sledujeme tvoj Instagram a YouTube, náhodou nechcel by si do videa nejaký náš produkt na takú mini recenziu? Tak som si povedal, že prečo nie, a vybral som si práve tento kúsok kvôli vlastnostiam, ktoré má. A čo sa mi páči, čo začal teraz dosť veľa firiem používať na monitory, že posielajú k tomu zároveň už ochranné sklíčko. Je to obrazovka a každú obrazovku treba ochrániť od nejakých škravancov. V tejto bočnej krabičke nám príde všetko potrebné príslušenstvo, takže držák na ten monitor, kde zo spodu máte 3/4 závit a zároveň to vetia do tých klasických kolaníc. Je celokovový a je dosť taký pevný, že keď ho dotiahnem, tak naozaj drží, že veľmi pevne ten klb. Prídu vám k tomu samozrejme dva káble, HDMI kábel, SDI kábel. Následne máme v balení samotný monitor, ktorý hneď už na prvý pohľad vyzerá veľmi dobre. Je to celokovové telo, ktoré váži myslím, že 330 gramov, ak sa správne pamätám. Je to 5,5 palcová Full HD dotyková obrazovka. Asi jedna z najpodstatnejších informácií, ktorú potrebujete vedieť pri náhľadovom monitore, je jeho svietivosť. Tento monitor má svietivosť až 2000 nitov, čiže aj keď si im pôjdete počas nejakého slnečného počasia niekde von, svieti natoľko, že naozaj na tej obrazovke uvidíte všetko potrebné. Zo spodnej časti má závit a USB-C na v podstate firmware update. Neviete cez toto USB-C ho napájať. Čo je však plusový bod, je už predpripravený na vertikálne točenie, čiže závit máte aj zo spodnej strany a môžete ho mať takto na kamere na výšku. Ďalej z tejto pravej strany máte aj slot na pamäťové karty a jedna pamäťová karta vám príde zároveň v balení. Najskôr som si myslel, že vám tam príde nejaká úplne obyčajná pamäťová karta, ktorá bude taká, že fú, že tak na to sme zapisovali tak 20 rokov dozadu, ale príde vám tu značková SanDisk karta, ktorá má 32 GB. Nie je to samozrejme jedna z najrýchlejších kariet, avšak ak to sem výrobca dal, tak za mňa je to iba v podstate plusový bod, že nejaká takáto karta tu je. Na túto kartu vy viete nahrávať, čiže zároveň táto obrazovka je rekordér. Dopredu upozorňujem, zabudnite na nejaké nahrávanie typu Atomos Ninja, žiadne ProRes rávko tu nie je. Nazvem to, že je to také nejaké backupové nahrávanie, je to obyčajná MP4 Full HD do 60 snímkov a nejaké extra nastavenia toho nahrávania tu nemáte. Stlačíte recording, začnete nahrávať, chcete to ukončiť, stlačíte to znova a posledne tá nahrávka sa vám uloží na tú pamäťovú kartu a ten záber si vy viete aj pozrieť. Je to fajn, ak by si nejakému režisérovi chceli ukázať, dajme tomu záber, ktorý máte, bez toho, že ho musíte z nejakej pamäťovky proste vyťahovať na tej kamere, dávať na notebooku niečo. Taký nejaký rýchly náhľad tu je, avšak toto určite nemôže byť vaše nosné úložisko. Avšak vďaka tej pamäťovej karte si sem viete aj nahrávať ľudky. Čiže ak by ste si vy spravili nejakú vašu customizovanú ľudku, dajme tomu na moju Soničku A7S3, mám túto ľudku, ktorá sa mi páči a chcel by som vedieť už pri tom sete, že ako vyzerá ten záber, skopírujete na pamäťovú kartu v formáte Cube, pichnite to sem, tu kliknite na zobrazenie ľudky, dáte import a mne to napríklad ukazuje Sony Kodakovú ľudku, ktorú som si sem importoval. Z vrchnej strany máte power button, dva function buttony a máte tu 4 koncovky na antény. A to je tá posledná vec, ktorá sa v balení nachádza. A ak by sa teraz niekto pýtal, že na čo sú tu tie antény, tak sú to presne na to, kvôli čomu ja som si tento monitor vybral. Tento monitor funguje ako vysielač, ale zároveň ako príjimač. Ak ho vy máte v tom mode vysielania, tak dve antény fungujú na 2,4 GHz a dve antény fungujú na 5 GHz sieť. Monitor vám vytvorí vlastnú Wi-Fi sieť, na ktorú sa vy viete pripojiť 4 rôznymi zariadeniami. Bude to druhý takýto monitor alebo nejaký bezdrôtový príjimač opäť do značky Symbol a zároveň cez aplikáciu na vašom iPade alebo iPhone. Predstavme si, že sme na nejakom sete, ja mám tento monitor pripevnený do kamery, telefónom sa na neho pripojím a môžem tento telefón dať dajme tomu druhému kameramanovi, nech vidí, čo ja točím. Tablet môžem dať do ruky režisérovi, aby videl, čo sa na tom zábere deje. A dajme tomu jeden bezdrôtový systém od Symbolu dám do vedľajšej miestnosti pre klienta, aby videl celý set. Takúto funkciu nemá takmer žiaden monitor. Výrobca píše delay 80 milisekúnd a dosah až 300 metrov. To by som nebol ja, kebyže niečo také nevyskúšam. Samozrejme, ako to už u mňa býva zvykom, ako náhle potrebujem pomôcť videom, volám nikomu inému ako Maťovi Ondrušovi. Stretli sme sa v parku, ja som si nastavil môj monitor ako vysielač a Maťov monitor od Symbolu ZO600M ako príjimač. Každý z nás kráčal na opačnú stranu parku. Podľa screenshotov z Google sme boli od seba vzdialení cca 135 metrov. Som v 2/3 dopredu určenej našej vzdialenosti, zatiaľ mám krásny čistý obraz.
Prišiel som na úplne opačnú stranu parku. Skús trošku mávať rukou, vieš, nech vidíme, že či to seká alebo ne. Tuto je Maťo. Presne tu. Skús mi kráčať. Ale pohode. Ale ja si myslím, že táto vzdialenosť, v podstate to je priama viditeľnosť, je za mňa osobne veľmi dostačujúca. Aj napriek takejto obrovskej vzdialenosti stále naspäť signál máme. Hypsim trošku s tým obrazom, Maťko. No. Test na polovičnej vzdialenosti, ako dáva výrobca, bol za mňa bezproblémový a tento bezdrôtový prenos ma svojou kvalitou naozaj prekvapil. Tu vám dávam ešte pár záberov, aby ste videli, aký je rozdiel medzi interným nahrávaním v Šimbole a nahrávky z FX3. Verím, že aj menej bystré oko rozozná ten rozdiel. Z ľavej strany monitoru máte HDMI vstup, HDMI výstup, sluchatkový výstup na nejaký odposluch a DCI napájanie, či už z nejakého adaptéra, po prípade V-mountovej baterky. Zo zadnej strany máte SD-čkový vstup a SD-čkový výstup. Tento monitor je naozaj veľmi praktický, či už na nejaké veľké kamery, po prípade nejaké foťaky cez to HDMIčko. Viete si tu v podstate vybrať. V strede máte slot na klasické MP-čkové baterky a na pravej strane máte ešte aktívne chladenie ventilátorom. Keď som ho používal, ten ventilátor bol naozaj veľmi tichý a fakt sa spúšťal iba pri nejakej teplnej poistke, ak som bol nejak moc vonku. Veľmi na ten monitor pražilo slnko a potreboval sa nejakým spôsobom ochladiť. Veľká jeho výhoda je, že naozaj celokový, čiže to tepelné odvádzanie má lepšie. Pri tom napájaní vám stačí 8 V, nepotrebujete 12 V, ako je to pri nejakých väčších monitoroch. Tým, že iba 5,5 palcový nemá taký odber. Poďme si ho zapnúť. Takto nejako vyzerá teda to základné zapnutie. Tu musím povedať jednu veľmi dôležitú vec. Výrobca aj na stránke nájdete, že udáva, že tento monitor má nový interfejs. Ten interfejs vyzerá nejako takto. Ten interfejs nie je za mňa že vôbec vizuálne atraktívny a dovolím sa až tvrdiť, že vyzerá trošku zastaralo a zle. Avšak musím povedať, že je naozaj veľmi funkčný. Tá dotyková obrazovka funguje hneď, žiadne nejaké sekanie, tie percentá tam behajú hore dole. Ten interfejs je naozaj spravený viac na nejaký performance, čo vy potrebujete, ako na nejaký krásny vizuál. Niekomu by to možno mohlo trošku vadiť, že to vyzerá tak v odzakách zastaralo, avšak pre mňa, ak je to funkčné, tak prečo nie? Skrátke si iba prejdem nejaké základné nastavenie, ktoré tu máte. Vyberáte si input, či vlastne SDčko, HDMIčko, tu máte ten wireless. Máte tu napísaný názov tej Wi-Fi, k tomu nejaké heslo. Cez aplikáciu vy si tu naskenujete ten QR kód a automaticky sa vám telefón s tým monitorom spáruje. Máte tu samozrejme všetky funkcie, ktoré by ten štandardný monitor podľa mňa mal mať. To znamená, že waveformy, Instagram, nejaký vector scope, nastavenie peakingu od intensity až po farbu. Samozrejme si viete zoomnúť ten obraz, aby ste detailne videli, či to máte dobre zaostrené. Viete si to nastavať aj safe oblasť, nastavíte si akú farbu, dajme tomu červenú, nastavím si koľko percent má byť tá safe oblasť, nastaví si hrúbku toho daného frameu. Máte tu samozrejme aj grid, kde si vy viete nastavať, že koľko čiar má byť z každej strany. Máte tu aj anamorphic squeeze mode, čiže keby niekto točil anamorfickými objektívmi, tak tu si už viete nastaviť ten samotný squeeze, aby vám to ten obraz nastavilo tak, ako to vy reálne v tej postprodukcii vidíte, pretože nie všetky foťaky to majú. Aby vám ten monitor ukázal nejaký pomer strán, tak si tu viete samozrejme vybrať vy nejaký marker a viete si sami zvoliť ten pomer strán. Ja si nastavím napríklad 9:16. Potvrdím si to a už mi tu spraví krásny výrez pomeru strán, ktorý som si ja zvolil. Ďalšie super funkcie, ktoré tu sú a nemôžu tu chýbať, Zebra, False Color a Monochrom. Zebra vám na tom zábere ukazuje, kde máte prepaly. Tu si vy samozrejme viete nastavovať, že od koľko percent už to má zobrazovať ako prepal. Veľmi obdobná funkcia je False Color, kde vám on ten obraz prevedie do rôznych farieb a vy dajme tomu červenú, to máte zobrazenú ako prepal. Čak by ste mali dajme tomu rôzne žiarovky, tak by ste tu mali červeným zobrazené tie žiarovky, že tie už idú do nejakého prepalu. Podľa toho si viete nastavať celú expozíciu toho záberu. Máte tu nastavenie ešte gamy, HDR a teploty monitora. V tom hlavnom nastavení vy si v systéme viete prehodiť tú obrazovku, že vám nebude signál vysielať, ale bude príjmať. Čiže dajme tomu, toto by si chytil režisér do ruky, na druhej strane by som mal niečo, čo mi ten signál vysiela, týmto monitorom sa na neho pripojím. A ten režisér by mohol iba s týmto behať v ruke a pozerať si, čo točíme. Tu si samozrejme nastavujete ešte tie dva function buttony, ktoré máte hore, kliknite na jeden z nich a už si viete priadovať rôznu funkciu tomu tlačidlu. Iba pre info, čo vidíte aj na tejto vrchnej kamere, teraz mám svietivosť na 5%. Ja keď ju mám na 100, tak na tejto vrchnej kamere vidíte, že je mega prepal.
a to mám iba jednu bielu položku. Takže naozaj by som sa tej svietivosti nebal. Máte to ešte nastavené toho ventilátora, že by ste ho vedeli vypnúť, ja som nechal na automate. Bol naozaj tichý, čiže to som nejak nepotreboval meniť. A posledná vec, samotné nastavenie monitoru. Nejaká svietivosť, kontrast, sharpness, poprípade saturácia. No a to by bolo aj tak všetko z predstavenia tohto monitoru od značky Shimbol ZO600MS. Aj by ste sa pýtali na dôvod, prečo ja som si vybral práve tento monitor, pretože máte naozaj v ruke veľmi kompaktný a výkonný malinký monitor, na ktorý sa môžu pripojiť až 4 rôzne zariadenia a to im prišlo niečo, že na takom sete viete dobre využiť. Ten recording je to za mňa naozaj zbytočný, pretože nemáte z toho fakt nejaký extra pôžitok z toho výstupu. Je to naozaj fakt, že backup. Avšak tie zvyšné funkcie mi dokázali, že toto je naozaj malý kompaktný monitor, ktorý na cestovanie budem veľmi rád používať. Ja ti ďakujem veľmi pekne za dopozeranie až sem. Ďakujem samozrejme aj značke Shimbol, ktorí mi tento monitor na túto recenziu poslali. A ty nezabudni na svoje 3 povinnosti: odber, like a koment a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.